Keď som začal chodiť na náš gympel, tak ešte ako máličký prváčik som si dal za cieľ splniť jedno predsavzatie. Vyskočiť týchto 8 schodov na našej hlavnej chodbe. A akože fakt sa ma nepýtajte prečo, ja neviem, proste som hyperaktívny a aj vy ste ma asi videli všade len behať. Ja som úspešne zmaturoval, takže jedna skúška bola spravená. A čakala ma tá ťažšia, pretože skočiť 8 schodov naozaj nebolo také jednoduché. Hlavne som bežec a spartan, takže so skokom do výšky a diaľky nemám naozaj nič spoločné. Ale neviete si predstaviť, ako ma to bavilo. No a po 4 rokoch sa to v deň ukončenia maturít konečne podarilo. Takže takto som trojnásobne oslavil svoje maturity, pretože sa mi podarilo ešte prekonať svoj rekord v chyboch a ja sa môžem ísť kľudne vyspať a oddychovať. A to najdôležitejšie, našu školu veľmi milujem, za všetko vám ďakujem a budete mi veľmi chýbať.